Kto z vás by chcel bývať v takomto nádhernom byte o rozlohe 104 m2 s vlastným dvorom? Sledujte ďalej. A kto z vás by nechcel variť v takejto krásnej svetlej kuchyni so všetkými potrebnými spotrebičmi? A práve tu si môžete vychutnávať svoj obedík alebo takýto malý dezertík. Tento gauč je úplne mega pohodlný na pozeranie televízie alebo na čítanie knižky. A ktorá žena by nechcela mať takýto priestranný šatník rovno v spálni a úžasnú veľkú posteľ? A do tejto tretej priestrannej izby dostanete minimálne 3 deti alebo si tu môžete spraviť pracovnú. Nie je nič lepšie ako veľká svetlá kúpeľňa s úložným priestorom. K bytu patrí murovaná pivničná kopka a veľké priestory, kde môžete uskladniť všetky vaše veci. Úplnou peckou je, že k bytu patria 2 parkovacie miesta v uzatvorenom dvore, kde sa môžete cez leto opalovať, alebo kúpať v bazéne, alebo grilovať. A ak sa pýtate, kde je táto nehnuteľnosť, tak je v blízkosti potoka Dubová a len pár 100 metrov od centra Piešťan. Tak čo poviete? Volajte, píšte, budem sa tešiť na obhliadky. Ahojte!